Zrovna jsme jeli do válečné zóny, kde je volný pohyb takřka. Je to děs, co se děje vo světě. Aspoň si možno konečně uvedomíme, jaké máme šťastie, že žijeme práve tu. Zdá sa mi, že čím sú ľudia chudobnejší, tým viac vojen začínajú. No je to začarovaný kruh. Chcú sa dostať z chudoby a ešte viac si situáciu zhoršia. Potrebujú dobrú diktatúru, taká, čo by to všetko vyriešila. Diktatúru? Dobrú. Ale prosím ťa, neexistuje nič ako dobrá diktatúra. Zober si napríklad takú Severnú Koreu. Hej, ale tam majú zlú diktatúru. Ako prosím ťa rozoznáš dobrú diktatúru od tej zlej? No, keď sa diktátorom stane niekto, kto chce ľuďom len dobre, tak je to dobrá diktatúra, ale keď sa diktátorom stane niekto, kto sa chce len obohatiť, tak to je tá zlá. Lenže každý diktátor sa tvári, že chce ľuďom len dobre. Zober si takého Mussoliniho, alebo Franka, alebo Pinocheta. A čo Castro? Veď ten chcel len to najlepšie pre Kubu. Aby mali ľudia dobré životné podmienky, vieš? Čiže keď diktátori rozhodujú namiesto ľudí pre ich dobro, tak je to v poriadku. Aj keď tí ľudia už nemajú čo povedať, hej? No, asi áno. Čiže ja, keď ako rodič ti nebudem dávať vreckové a budem ti kupovať len, čo uznám za vhodné, tak je to v poriadku. Čo nie? Veď to nie je to isté. Ale prečo nie? Ja chcem pre teba len dobro. Ja nechcem, aby si si kupoval alkohol, fast food, alebo vyhadzoval peniaze na blbosti. Ja chcem, aby si míňal peniaze na rozumné veci a aby si aj šetril, no? To bude pre teba výborné. Čiže ja si teraz tvoje vreckové ponechám a kúpim ti len, čo uznám za vhodné. Čo, oci, to nemyslíš vážne, že nie? Samko, konečne si mi vysvetlil, ako byť dobrým diktátorom. Ďakujem ti veľmi pekne.